Milí priatelia, podľa momentálnej situácie na Slovensku je zjavné, že súčasná vláda sa opäť rozhodla použiť atómové imaginárne bomby. Nie, tentokrát nebudeme musieť niekde stať v rade a mrznúť, pretože tentokrát svoje mieridlá namierili na slovenskú ekonomiku, na malých stredných podnikateľov a živnostníkov, ktorí tvoria jej chrbticu, ale aj na tých veľkých zamestnávateľov a slovenský priemysel, ktorý už aj tak bol zrazený na kolenách. Nezatvárajte oči. Toto sa týka každého jedného z vás, každej jednej slovenskej domácnosti. A ja, aby som si overil túto situáciu, nemusím chodiť hore-dole po Slovensku, ani na východ, ani do Žiaru nad Hronom. Mne stačí, keď vidím tu v Žiline do ulic, vojdem do prvého hotela a spýtam sa majiteľa, ako to vidí s tými energiami. No namiesto 5 000 eur musí platiť 30. To koľko by musela stáť tá izba, aby to utiahol, keď už dnes stojí 140 eur. Neskôr som vošiel do kaviarne a pýtam sa majiteľky, ako to vidíte s tými energiami. No káva by musela stať viac ako 10 eur. A kto by ju zaplatil? Kto mi pomôže? Neskôr som na ulici stretol starého známeho, ktorý zamestnáva 36 ľudí a podniká 28 rokov. Hovorím, ako to vidíš s tými energiami? No buď prepustím polovicu zamestnancov a pôjdem v nejakom obmedzenom režime, alebo je koniec po 28 rokoch. A pritom sa mi tak darilo. Kto mi pomôže? A potom na RTVS môžete sledovať toho akože premiéra Hegera ako kokce a guľa očami, keď ho redaktor konfrontuje s tým, že má faktúru, kde je teplo drahšie o 120 eur. Nemalo by tomu tak byť, veď sme to zastropovali o 15%, aj plyn a elektrika by mala byť zastropovaná na hodnote z roku 2022. To bola reakcia. A keď sa ho redaktor spýtal, a čo majú robiť naši dôchodci? Majú tieto faktúry zaplatiť, alebo sa o to postaráte? Postará sa o to štát? Tak na to sme sa odpovedi nedočkali. Pretože odpovedať nevie. A aj keby sľúbil, že sa tak stane, že štát to zaplatí, že si zoberete úver a štát ho prebere na tie energie v blízkej budúcnosti. Kto by mu to ešte veril? Veď každú jednu vec, ktorú ten človek pustí z úst, je buď hlúposť, alebo lož. Neskôr som počúval v rádiu vyjadrenie akéhosi Šveca z ministerstva hospodárstva, že jedna z dodávateľmi energií, aby boli zhovievali, aby odsunuli splátky za tie energie na neskôr. Pán Švec, ja neviem, či ste vy niekedy podnikal, ale myslíte si, že či zaplatím 30 000 dnes, o mesiac, alebo o 3 mesiace, kde sa mi to ešte aj nakopí, je nejaký rozdiel. Zodpovednosť musí byť jednoznačne vyvodená. Za toto nenesiete vinu vy, Slováci a slovenskí občania. A je jedno, či to je neschopnosť, nekompetentnosť alebo cielená aktivita týchto ľudí, vládnych činiteľov. Zodpovednosť musí byť vyvodená, ak nie teraz, tak v budúcnosti. Prvú možnosť, ako tak spraviť, máte 21. januára podporením referenda. A dúfam, že sa tam stretneme a vidíme na tom referende. Pretože to je naozaj demokratický spôsob, ako prejaviť svoj nesúhlas. Že chcete vyslať signál, že títo ľudia majú ísť do pekla. Pokiaľ by ste chceli počuť nejaké riešenie z mojej strany, Domov národná strana riešenie má. Ľuďom sa dá pomôcť, dá sa znárodniť produkcia energií. Nemusia sa znárodňovať celé podniky. Stačí znárodniť produkciu energií, aby sa s ňou neobchodovalo v Lipsku na burze, ale aby sa tu riešil problém Slovákov a slovenských občanov na Slovensku, Slovenskej republiky, u nás doma. A neskôr navrhujem referendum, kde budeme hovoriť a rozhodovať o tom, či neopustiť alebo opustiť Európsku úniu, pretože tá nesie veľkú časť viny na tom, čo sa momentálne deje na Slovensku, na celom svete a v Európe.